Ale teraz ma napadlo, len keď si povedal ten hot dog, ja som sa nedávno dozvedela, že je nové slovo v slovenčine vopcháčik. A pýtali sa ma v rozhlase, že či viem takú, robili takú anketu, že či viem, čo je vopcháčik. A ja som povedala, že ja teda tuším, ale nepamätám si. Aby som to povedala a oni mi povedali, že tak neviete, to je párok v rožku. To sa neujme, ale bolo by na čase vymyslieť na miesto hot dogu dačo, lebo Maďari majú nádherné, volá sa to bundažvíršli.